Magmax. Ja vplil znova. Inšpiracija slova. Tagmax, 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 a vplil znova. Inšpiracija slova. Počuješ ma stále z dola, rap stále dookola. Textami odkryl som sa, nalada stále podca. Produkcia sprostane, prostane zo sna. Ale stále agresívna ak posna. Chcem ostať na doskách a neostať len v troskách. A zabudnutí, čo aj je sprinutí. Aby si dačo robil, no a nebol tu jak jebnutý. Neviem kto si ty, ale viem kto som ja. Preto moja ruka hore je za DH22. Ti to nejde do lebenia, ale je to stanovené. Ako veta, ktorá s nami tvorí toto zoskupenie. Rap ti obíja bracho hlavu o kamene. Je to štýl, ktorý poskytuje priame odpovede. Tu nemáš zabraný, tu je všetko dovolené. No a toto tu sú texty v mojej hlave vymyslené. Moje mesto, moja ulica, môj tým a ja, môj papier, moje pero, ktoré vedia čo a jak. Dobrý beat, dobrý flow a kvalitný mic. Bordel z obecenstva, no tak hraj. Moje mesto, moja ulica, môj tým, ja, môj papier, moje pero, ktoré vedia čo a jak. Dobrý beat, dobrý flow a kvalitný mic. Bordel z obecenstva, no tak hraj. Už dlhú dobu sledujem vývoj tejto kultúry. Smer, ktorý sa dere dopredu a preráža múry. Ide bez zabrany, nezastaví ho nikto ani k tomu nezabrani. Sledujem zmeny, ako sa to mení, ako sa to cení. Jeden prestal, druhý ostáva v umení. Jeden zlý a druhý tu na zakorení. Dáme za Košice v našom hip-hopom snení. A vždy ostávam tu svojom prevedení. Veľa ľudí sa tu jebe, lebo rap je dnes moda. Robia to prejsť, aby zišili si kontály. A nezvyšujem skore, ktoré stúpa pomaly hore. A s ním stúpame aj my, chlapci z SK. Začalo to ako nenapadný plán, bracho, nový štandard. Aj keď veci sú tu na piču, tu môžem nasrať. Som kto som, som furčiansky bastard. Som člen ISV, chalani na pošťastia. Na začiatku boli dvaja s rovnakým cieľom. Nič iné, len oni s rovnakým smerom. Dvaja mali chlapci a ich okolie. Sú tomu už roky, to vravím pokorne. Postupne sa dostávali do povedomia ich okolia. Vstúpil som si do svedomia. Pochopil som, kde to všetko začína. Podstata je pravda a moja rodina. Pospolu ruka v ruke, nespojené v pútach. Dva chlapci, ktorí chcú svojim rapom upútať. Nerobia to prelové, majú v piči jebať na to. Robia to, čo ich baví, nevymenia to za zlato. Chcú, aby to všetci ocenili, povedali, že dobre. Neocitli sa náhodou, jak iní v tejto hre. Jebu buzerantov, čo sa im pod nohy pletu. Slovo je stanovené a inšpiruje vetu. Reprezentujú mesto na východe republiky. Košice 22 členovia ISV elity. Teraz pero papier, nie v ruke breviár. Moje ľudia po boku, s ktorými rád pripijam. Moja rodina, rytieri z okrúhleho stola. A vplyv z inšpirácie slova. A vplyv z inšpirácie slova. Moje mesto, moja ulica, môj tým a ja, môj papier, moje pero, ktoré vedia čo a ja. Dobrý beat, dobrý flow a kvalitný mic. Bordel z obecenstva, no tak hraj. Moje mesto, moja ulica, môj tým a ja, môj papier, moje pero, ktoré vedia čo a ja. Dobrý beat, dobrý flow a kvalitný mic. Bordel z obecenstva, no tak hraj.